Tak, čauko ľudia, týmto by som vás chcel privítať pri novom dielu Magic in the Hood. By som chcel túto privítať Fejra Káreského. Čau. Čau. Na mikrofón. Servus. Dobre. Počukujte si ho. A otvor ho. Piče výjebali. Počkaj. Kamaráde, toto je kúzlo, ty kokos, len to otvoriť. Počkaj, už to mám. Môže zase otvoriť toto. Skontrolované? Môže byť. Kontroloros. Zobrám ten balík. Zamiešam ho. Úplne obyčajný balíček a je taký čerstvo rozbalený, otvorený. Tak, zober si hociakú kartu. Dobre, položi si ju. A teraz ťa poprosím, odpíš. Spredu alebo zozadu? Tak, to je náš odzvazok. Tak. Ja to zobrám. Balíček. A dám tvoju kartu niekam do balíka. Fialová 18 to bola. Fialová 18? Nie je ani na vrchu, ani na spodku, ale počul si niekedy, čo vlastne na čo sú balíku žolíky? Ne. Hrávaš nejaké? Hrávam, ale šnapsa. Šnapsa? Je to tvoja karta? Je, ty kokos. Je? Dobre, zoberiem tú kartu. Sunú ťa. Ty si kokos. Teraz to spravím trošku inak. Zoberiem tvoju kartu. Je toto tvoja karta? Ne. Toto? Ne. Toto? Ne. Dobre, tvoja karta. Niekde strátim na balíku. Zoberám trebárs. Nej. Nič. Nič? Káči. Žiadna zhoda? Žiadna zhoda. Dobre. Teraz? Nič, ty kokos. Zoberám tú štvorku, chyť ju takto. Pozri si. Ty kokos. Čo ti jebe? Pekne. To som včera nebol ani rozbitý, ty kokos. Teraz tam zaujímavý fakt, že akú si mal kartu, divno srdcovú? Tady v inám balíku není. Prelistujem ho pre tebou, keď ju tam niekde ľudí zastav, či nie som slabý. Počkaj. Nevina srdcová išla prepikovú. Videl si úplne niekde? Môžeš si to pozrieť, ne? No? No, není to. Není? Dobre. Videl si úplne niekde? Ne, lebo tu je na spodku. Tu? Co? Už ne. Ja si to prevrátil celé. Co? Není to. Ty to medzi týmto. Sa hrubo už jak dlho sa venuješ proste produkcii? No minimálne 10 rokov. Minimálne 10 rokov? Niekoľko rokov používaš tú prezývku Mikroman. A ty ešte skončil s tým, že ho volali narkoman. Ja viem, Mikroman. No, 8 možno. 8? Dobre. A už pred 8 rokmi si vedel, že proste dnešok sa stane, lebo no, I, K, R, O, N, A. No piče, ty kokos. Pekne. Dobre. Ty si
nevedel, že sa to stane. No, pred 8 rokmi som ani nevedel, že čo sú tu karty. Magor. Zoberiem ďalší balík. Tento si už kontroloval? Neviem. Ten, čo si kontroloval v aute. Hej? Aha. Dobre, zamiešaj túto polku, ty zamiešaj túto polku. Ja na tom... Čo? Ja na tom vidím. Ide na to po cigánsky. Tu sa veľa zlatých pásov dívam, čiže som sa naučil. Čo? Ale máš ty ťahy. Dobre, zamiešaná. Zober si hoci ako kartu, čisto na teba. Hej ty. Dobre, pozri si ju. Videl si jeho kartu? No? Videl si aj ty jeho? Ne. Ukáž mi. Dobre. Zastav ma hocikej. Ale stop. Tuto, položil sem. Dobre, tvoja karta v balíčku. Teraz prelistujem pre tebou ten balíček, vidíš ho niekde tu? Ne. Tuto? Ne. Tuto? Kamči, není. Tuto? Tude. Nemusím ju ukázať. Ja, no to nebolo. Kady šok, žiadne drobné repy, ani privaty a fety. Diskofilní reperi, cez moje